Slnko, farby, ale hlavne šikovné deti spríjemnili v stredu 14. septembra atmosféru na námestí pod Platanom. Mestská knižnica v spolupráci s Mestským kultúrnym strediskom pripravili už 6. ročník akcie s názvom Maľované námestie. 48 detí sa chopilo príležitosti, aby ukázali celému námestiu svoju fantáziu a pomocou farebných kriet kreslili na určené miesto na tému Letný príbeh vo farbách. Námestie tak žiarilo rôznymi obrázkami z detských spomienok na ich prázdniny a dovolenky. Boli plné slnka, vody, zvieratiek, postavičiek, ale aj športovcov. Malí umelci boli rozdelení do viacerých kategórií podľa veku. Tým najmenším priložili pomocnú ruku k dielu aj rodičia. V kategórii do 5 rokov boli za víťazov ocenené všetky deti. Pod neustálým dohľadom trojčlennej odbornej poroty boli výtvory starších detí. V kategórii od 6 do 9 rokov prvé miesto získala Bianka Bibková, druhé Paulínka Žadková a tretie Rebeka Kováčová. V kategórii do 12 rokov sa porote najviac páčil výtvor jediného oceneného zástupcu mužského pokolenia Filipka Černa pred Tatianou Habalovou a Kséniou Halásovou. V najstaršej kategórii prvé miesto patrilo Veronike Habalovej, druhé Katke Oboňovej a tretie Lucii Pong. Zvláštnu cenu poroty za kreativitu získala Ninka Ambrusová. Za snahu dostali všetci sladkú odmenu a tí najlepší si domov odniesli knižné ceny a pastelky. Každý, kto sa zúčastnil tejto akcie, prispel ku skrášleniu námestia svojim minidielkom. Bez ohľadu na to, či bol ocenený, stal sa víťazom.